Takže dobrý večer prajem všetkým, ktorí ste sem dneska prišli. Teší ma, že vám budem dneska môcť rozprávať o nádhernej myšlienke soft marketingu, pretože soft marketing je skvelá myšlienka, ale ozajže skvelá, ktorá nás vedie do jednej vety, a to je táto: človek v centre pozornosti. Pretože naozaj myšlienka soft marketingu zahrňuje človeka v centre pozornosti, kedy sú uspokojené jeho zdravotné problémy, kedy sú uspokojené jeho alebo potreby, kedy sú uspokojené jeho finančné potreby, kedy sú uspokojené jeho potreby na vzdelávanie, a o tomto si dneska budeme rozprávať. Takže ideme na to. Duolife sa teda venuje problémom moderného človeka, ako odpoveď dáva soft marketing. Máme tam nejaké úspechy soft marketingu, nejaký systém práce, nejaké produktiky, a to všetko si dneska namixujeme presne tak, aby nám to vyhovovalo a aby sme si naozaj mohli to užiť a mohli sme porozumieť mnohé a mnohé veci, ktoré máme pre seba pripravené. Takže, aké sú problémy dneska moderného človeka? No, väčšinou sa hovorilo o problémoch zdravia, ale dneskajšie problémy nie sú len zdravotné, sú aj finančné. Poviem vám tak úprimne, že tak 90% populácie má problémy zdravotné, ale až 95%, a možno aj viacej, má problém finančné. A najmä potom, čo sa tu vlastne v týchto našich republikách, v tomto našom okruhu Európy deje. Všetci viete, čo sa deje s covidom, ako sa to deje s ekonomikou, aké sú z toho prepojené zdravotné, ekonomické problémy, ako to ľudia všetko vidia. A zrazu vidíte, že v normálnej, modernej Európe dneska sú také tri výzvy. Prvá zdravie, druhá financie a tretia vnútorné pochopenie a vysporiadanie sa s touto situáciou nového sveta, ktorý práve nastáva, pretože viete, a mnohí viete a mnohí neviete, prebieha digitálna transformácia spoločnosti, kedy sa všetko digitalizuje, kedy všetko prechádza do online kontroly, do online riešenia. Toto je vec, ktorá sa veľmi často dneska deje. A my teraz práve preto budeme sa na to pozerať, ako naši majitelia spoločnosti a ako Norbert Janeček, ako autor soft marketingu spolu s Joannou Gdanec, normálne nadčasovo pripravili, ale že skvelú myšlienku, ako sa s týmito vecami vysporiadať. Ako keby dopredu, úplne pár rokov ešte predtým, ako sa to všetko spustilo, normálne dostali nápad, takú myšlienku, že wow, takto to vyriešime. A teraz sa to normálne dokazuje. A viete, kde sa to dokazuje? No, že vlastne Duolife je presnou odpoveďou na to, o čom ľudia snívajú. A o čom ľudia snívajú? Snívajú o cestovaní, snívajú o majetku, o zdraví najbližších, mať dobré vzťahy, mať dobrú prácu, jednoducho byť šťastný. Ľudia, toto, o čom ľudia snívajú, presne toto Duolife vytvoril vo svojom projekte a vložil to do projektu soft marketingu ako takej lode, ktorá pláva teraz Európou a pláva už aj Amerikou a pláva už aj Ruskom a Kanadou a bude zanedlho plávať celým svetom. A táto Duolife loď zasahuje presne všetky tieto ľudské potreby, tieto ľudské sny. Lebo viete, tieto sny sú zároveň pre mnohých aj takými potrebami, takou túžbou, aby ich dosiahli. No a čo k tomu bránia, aby sa tieto sny dosiahli? No najviac tomu bránia financie, potom k tomu bránia také veci, ako sú nedostatok šťastia vo vzťahoch, potom niekto nemá toľko času, niekto si neverí, niekto sa nevie rozhodnúť. Viete, veľa vecí tomu bráni, ale najviac tomu bránia financie. A my sa teraz budeme rozprávať chvíľočku o financiách a potom sa budeme rozprávať chvíľočku o zdraví a potom celé to prepojíme. Takže, ako sa zarábajú dneska peniaze v Európe? Ako sa zarábajú peniaze na svete? Veľmi jednoducho. Stabilnou prácou. Ak sa už dneska dá nazvať práca, že je stabilná, lebo mnohí ľudia práve teraz, v tomto období, prišli o prácu, proste ich buď vyhodili, alebo proste skrachovala tá spoločnosť. Potom je tu korporácia. Sú to určité vzťahy, ktoré sú dneska mnohé naštrbené, ale v korporácii potrebujete obrovské množstvo času. A potom tu máte podnikateľov, tí môžu zarobiť naozaj veľa peniazy, ale tí majú času ešte menej a majú obrovskú zodpovednosť. Potom je tu sieťový marketing, ten má svoje výhody, väčšinou ale má drahšie produkty a tento sieťový marketing zasa vyžaduje vychádzať z komfortnej zóny. A potom je tu franchíza a to sú také veci ako McDonald's alebo iné spoločnosti a všetky tieto spôsoby vlastne nám pomáhajú dneska tvoriť peniaze. Pretože som povedal, že ľudia v súčasnej Európe majú problémy nielen zdravotné, a budeme o tom hovoriť, ale majú problémy ekonomické. A na tie ekonomické problémy sú tuto 1, 2, 3, 4, 5
krásnych modelov, ktoré zarábajú a ja vám teraz dneska poviem o 6. modeli a ten 6. model sa volá soft marketing. Je to filozofia firmy Duolife a z každej tejto časti, ktorú sme dneska pozerali, vybrali niečo unikátne, ale že unikátne a vložili to a vyskladali z toho takú krásnu tortu pre nás. Ja by som povedal, že ako keby oni z každej tej tortičky, ktorá trošku na trhu existuje, zobrali tú šlahačku aj s tou čerešničkou alebo s tou jahodkou na vrchu a vyskladali nám taký smotanovo-jahodový dortík, kedy si my vychutnáme to a užijeme si to. A teraz ale sa dostaneme ešte k jednej dôležitej veci, aby sme si uvedomili, že keď chceme teda vstúpiť do tohto našeho systému, musíme si uvedomiť jednu dôležitú vec, že najväčší počet ľudí je v stabilnej práci. A pozrite sa, čo nám ukazuje Kiyosakiho kvadrant a čo nám ukazujú informácie o tomto svete. Že 95% ľudí vlastní len 20% peňazí sveta. A že 5% ľudí vlastní 80% peňazí sveta. Prečo je to tak? Pretože väčšina ľudí pracuje v zamestnaneckom pomere, niektorí sú podnikatelia, tí sú väčšinou tu, a niektorí sú aj investori, ale v podstate to rozloženie celej tej z Európy a celého toho sveta je tak, že väčšina ľudí robí na to, aby sa týchto pár ľudí malo dobre. Ja myslím, že ľudia vidia, že toto, čo som teraz povedal, je realita. Väčšina ľudí robí totiž v pyramidovom systéme. Viete, keď dneska poviem napríklad sieťový marketing, ľudia sa spýtajú, nie je to pyramida? Ja vám niečo musím prezradiť. Väčšina populácie funguje v pyramidovom systéme, pretože obchodné reťazce sú pyramidový systém, banky sú pyramidový systém, ministerstva sú pyramidový systém. Všetko, čo sa na tomto svete deje, sa deje v pyramidovom systéme. A zvážte si obyčajnú políciu. Policajti na ceste, ktorí majú svojho šéfa, ktorí majú svojho krajského šéfa, ten má ešte národného šéfa a potom majú ministerstvo a to je pyramida. A kto nesie zodpovednosť? Tí dole. A kto nesie najväčšie peniaze? Tí hore. Je to pyramida? Je. Žiaľ, tá možnosť, aby ste z tej spodnej časti pyramidy vyšli hore na vrch tej pyramidy, je skoro nemožné. Ľudia, to je skoro nemožné. A ja vám dám dobrú správu a dobrú informáciu, že z tohto kolečka, kde v kúse makáte, aby ste dostali ocenenie od svojho šéfa a pár eur alebo pár korún, tak vlastne existuje z toho únik. A existuje, že v tej pyramíde života, v tej pyramíde podnikania, vy sa môžete normálne vyšplhať až na vrch. A ja som životným príkladom toho, že to ide, pretože v soft marketingu to ide. Takže budeme si rozprávať, ako z tohto krysého kolečka, z toho naháňania sa dostaneme von. A viete, prečo je to tak? Pretože, a teraz prejdeme k jednej myšlienke. Keď my sme v stave, že sme sa učili, študovali sme, dostali sme sa napríklad k tomu policajtovi alebo do nejakej banky alebo do nejakej inej práce, sme v tom zamestnaneckom pomere, tak my vlastne všetky svoje vedomosti, celý svoj život, ktorý sme sa učili a celú svoju kvalitu života predávame za peniaze. Naša kvalita života je ocenená hodinami práce alebo výkonom, ktorý robíme a toto všetko je vlastne predávané. My to predávame v našom živote a preto bežní ľudia robia 8, niektorí až 10 hodín denne v práci a makajú. A keď chcú mať lepšie peniaze, keď chcú mať lepšie vyriešené svoje potreby finančné, čo robia? Zvyšujú obrátky tohto kolečka, bežia a ľudia, keď chcú mať viacej peniazy, musia mať viacej práce. Keď chcú mať viacej peniazy, musia pridať. Čo robia v tomto kolečku? Tak sa točia, až proste príde jeden deň, kedy povie srdiečko, bracho a dosť. A vyvali tých ľudí. A preto je taká dnešná doba, že dneska je obrovské množstvo srdcovo-cievnych chorôb, dneska je obrovské množstvo vecí, ktorých sa ľudia trápia. A teraz, pozrite sa, Dalaj Lama to už dávno objavil, lebo chodil po svete a videl vo svete to isté. Videl to isté v Afrike, videl to isté v Amerike, videl to isté v Európe, videl to isté v Ázii. Všade videl. A dokonca v Japonsku je extrém. Dokonca Japoncu sa považuje za hrdinu ten, kto zomrie z prepracovanosti. Už ste o tom niektorí počuli? Ak áno, môžete napísať do chatu, ale ja osobne som presvedčený, že toto je už trošku za čiarou. Aby niekto zomrel z prepracovania a bol považovaný za hrdinou. A preto Dalaj Lama povedal jednu krásnu vec. Človek obetuje zdravie, aby zarobil peniaze. Potom obetuje peniaze, aby znovu získal zdravie. A okrem toho sa tak znepokojuje budúcnosťou. Pozrite sa do médií, do televízorov, čo sa tam teraz deje. Že sa vôbec neteší z prítomnosti. Čo sa dneska deje? Ľudia sa dívajú na to, čo bude. Boja sa, majú strach.
Výsledok je taký, že makajú, naháňajú peniaze, zničia si zdravie a do toho sú vystresovaní. Takže, čo sa deje? Prichádza štatistika, že 74% ľudí zomiera na neprirodzenú smrť, pretože majú okolo seba ľudia zlé životosprávu, chemicky upravené potraviny, každodenný stres, práve sme o tom hovorili, majú znečistené životné prostredie, to všetko nás likviduje. Takže nečudujte sa, že pri tom naháňaní peňazí a pri tom hombe za tým, aby sme vôbec prežili, sa jednoducho zničíme a zoderieme. Je to ako keď máte v aute motor a točíte ho stále na maximálne otačky. Proste ten motor to nevydrží. Nemôžete ísť na plný plyn v kuse. Ten motor není stavaný na to. My sme není stavaní, aby sme boli v takomto strese každodennom živote. Do toho zle sa stravovali, do toho mali zlú vodu, zlé potraviny, to všetko. No a čo teda musíme spraviť? Potrebujeme sa vrátiť k nášmu zdraviu a zároveň vyriešiť našu peňaženku. Teraz si trošičku povieme o tom, ako sa rieši zdravie, a to je tak, že pochopíme princípy zdravia. Ako funguje zdravie? Naše telo je ako dom, ktorý sa skladá z určitých látok. A tieto látky, ktoré sú, my musíme doplňať. Vitamíny, minerály, omega-masné kyseliny. Musíme to papať. Čo človek je, tak tým naozaj je. A vtedy sa naše telo regeneruje. A naše telo potrebuje túto regeneračnú schopnosť. A zároveň naša peňaženka potrebuje našu vedomosť a našu regeneráciu, to znamená, potrebuje dostávať do seba peniažky. Tak ako naša peňaženka každý deň, každý týždeň, každý mesiac potrebuje dostať do seba peniažky, aby sme si boli schopní platiť svoje účty, tak naše telo potrebuje minerály, vitamíny, omega-masné kyseliny, aby bolo schopné fungovať. Každá vec potrebuje niečo. A vtedy to bude fungovať. Ale čo je teraz za vec? My prídeme do obchodu, kúpime si za tie ťažko zarobené peniaze potraviny a zistíme, že potraviny nemajú tie hodnoty, ktoré mali. Pretože namiesto, aby sa pestovali na kvalitných pôdach plných hnoja a baktérií, tak sa dneska produkujú v rôznych hydrofóniách, na rôznych plantážach, ktoré sú chemické, striekajú sa. No ľudia, tak sa nečudujme, zarobíme si peniaze, vymakáme ich, potom si dáme rýchlo niečo spapať, kúpime si niečo v obchode a ešte ani to nemá také hodnoty, aké by malo mať. Tak sa potom nečudujme, že jednoducho sa deje takáto krivka, že tak ako klesá výživová hodnota potravín, rovnako stúpa úmrtie v dôsledku civilizačných ochorení. A čo potrebujeme teda urobiť? Potrebujeme zmeniť životosprávu, trošku sa stravovať viacej ovocia, zeleninky, aj keď už je oslabené. Do toho dáme šport, do toho popracujeme zmyslov, aby sme videli správne vedieť spracovať stres, vyčistíme do seba toxíny a jedy, ktoré do nás dávajú. A teraz prvý a piatý bod sa spájajú. Naše slabo vyživované potraviny si doplníme suplementami, ktoré suplementujú, nahradzujú to, čo v tých potravinách nedostaneme. A potom sa naplní v našom živote to, čo povedal Hippokrates, že nech je naša strava liekom a liek stravou. A zrazu to začne všetko fungovať, zrazu začneme telo nabíjať tým, čo potrebuje, máme väčšiu silu pre výkon a keď do toho ešte doplníme rozum, tak zrazu vieme riešenie. A to riešenie sa prosím pekne volá soft marketing, kde je človek v centre pozornosti, kde máme moderné trendy zdravia, chránenia si svojho života zdravia a kde máme moderné prepojené riešenia, ako zarábať peniaze. A toto všetko je vlastne obsiahnuté v filozofii soft marketing, o ktorej bola napísaná aj kniha, čiže Človek v centre pozornosti. Soul marketing, čiže človek v centre pozornosti. Títo dvaja autori, ktorých tu máte na obrázku, Norbert Janeček, Joanna Gdanec, sú úžasní ľudia a naozaj rozmýšľali, ako uspokojiť v dnešnej dobe potreby človeka. A nadčasovo, dovolím si povedať nadčasovo, navrhli model soul marketingu, ktorý sa práve teraz nádherne testuje v tejto krízovej situácii v Európe, pretože naša spoločnosť extrémne rastie a rastie práve preto, že oni vynašli niečo ako keby dopredu, tak ono, že by som povedal až tak vizionársky, navrhli niečo, čo práve teraz má úžasný, ale úžasný efekt. Keď mnohé firmy uberajú z výplaty, naša spoločnosť pridáva peniaze do kompenzačného plánu. Keď mnohé firmy uberajú, prepúšťajú ľudí, naša firma naberá nových ľudí. Keď mnohé firmy krachujú, naša firma prosperuje ako nikdy predtým. Prečo? Pretože zdravie postavili do centra, k tomu priložilo finančné možnosti a k tomu dalo základné vedomosti, ktoré potrebuje človek, aby mohol fungovať. Čo sa deje? No prichádzajú úspechy so marketingu. A aké sú úspechy? Dáme si tu niekoľko príkladov ľudí, ktorí uspeli. Napríklad máme tuto Liviu Derigovú, ktorá toto si brala svoje autičko,
pracovala v korporáte, má dneska úžasné úspechy, má už iné autičko, teraz má Volvo krásne, nedávno som sa viezol, úplne deluxe, krásne vetko. Potom tu máme modelky, ako Ivka Kičí, tá má Mercedesy, tá už má 2, miluje Mercedesy, takže si ich drží. Máme tu Mirku, ktorá bola kadernička, momentálne si pôjde zobrať Audinu, ale špeciálnu Audinu, vysokú radu. Takže máme tu Majka Ťahuňa, ktorý momentálne jazdí v BMWčku, ale chystá sa na Mercedes. Je to masér, máme tu nejakú moju maličkosť. Toto som jazdil v tom, kedy si som podnikal, aj teraz podnikal, len trošku s inými autami a s iným životným štýlom. Máme tu dôchodcov, aj keď oni sa neradi nazývajú dôchodci, ale už sú na dôchodku a jazdia v takýchto autách. Máme tu študentov, ktorí nemajú žiadne extra vysoké školy ani nejaké tituly a predsa sú úspešní ako Aťko, to je úžasný človek, ktorý v podstate bol svojho času najmladší regionálny manažer v Európe. Teraz myslím, že je druhý v poradí, lebo ešte jeden je trošku mladší, ale úžasný človek. Tu máme mnoho ľudí, ktorí si preberali autička a to sa všetko deje na takýchto podujatiach, kde sa ľudia vzdelávajú. A toto všetko nám teraz dotvára, že naše zdravie je prepojené s našimi financiami a s našou vedomosťou. A teraz sa nám to celé spája. A teraz chvíľočku povieme niečo o produktoch, aby sme teda vedeli tie suplementy, ako sa doplňajú a na konci sa im budeme trošku viacej venovať. Ako sa naše suplementy vyrábajú? No vyrábajú sa v našich dvoch závodoch, ktoré máme v Poľsku na kozmetiku a máme vlastne aj na vnútorné doplnky a zároveň máme vlastné oddelenie výskumu a vývoja. Toto je kriticky, ale kriticky dôležité, ako keď máte na počítači, povie sa, že kritická chyba, tak toto je kritická výhoda. Máme vlastný vývoj, vlastné možnosti a k tomu máme vlastnú vedeckú radu, kedy sú tam totálni profesionáli, profesorovia, doktori. Na čele stojí doktor Kardaš, ktorý prešiel Čínou, ktorý prešiel vlastne štúdiami, ktorý bol medzi Indiánmi, medzi domorodcami a všetky tie vedomosti vyskladal a vytvoril úžasný, spolu s jeho vedeckou radou, úžasný zlatý štandard, ktorý sa skladá z 5 takých zásad. Prvá je, že ani jeden produkt nemá žiadnu konzervačnú látku, nemá žiadne GMO, všetko je zabalené v skle, všetko sa konzervuje metodou IHP, to znamená vysokým tlakom, za nízkych teplot, čo zachováva výživné hodnoty a nádherné veci v našich produktoch. Zároveň je všetko komplexne naskladané. No čudujte sa svete, keď je to všetko takto úžasne, ale priam geniálne naskladané, a ja som vďačný za to, že takto to je, tak sa čudujte sa viete, že zrazu máme mnoho certifikátov, mnoho pohárov a mnoho úspechov. No prečo by nie? Však ako budete vidieť, že Brazília je vo futbale dobrá, alebo ja neviem, Kanada v hokeji. No takže vyhrávajú, že sú majstri sveta. Takisto aj my musíme mať dôkazy, rôzne certifikáty, rôzne ocenenia, rôzne výhry. A do toho máme takú špecialitku, že clean label, máme naozaj to, čo máme na tom produkte nalepené, to máme aj vnútri. To málo kto má, pretože ľudia, ktorí vyrábajú doplnky, to nechcú robiť, pretože oni povedia, je tam príroda, ale nepovedia aká. My máme to, čo vnútri je, aj na vrchu nalepené na fľaši a to je geniálne. Keď sa pozrieme, toto sú naše produkty a stále sa rozširujú. A teraz trošičku povieme o tom, že keď máme takéto skvelé produkty, ako teda ich marketingovať, ako ich predať, ako ich dostať tým ľuďom. Kedy si sa to robilo tak, že ľudia chodili po domovom predaji, ponúkali. Dneska je doba 21. storočia, kedy všetko ide internetom. Iste mi dáte za pravdu, drahí poslucháči, že dneska sa kupuje cez internet. Keby som tu dal teraz otázku, že kto kupuje cez internet, alebo si niečo kúpil cez internet, napíšte mi, tak verím, že všetci, čo ste tu, a aj všetci, čo pozeráte, by ste napísali, áno, sme to skúsili. Dokonca dneska už aj dôchodci nakupujú cez internet. A vlastne celá doba je tak nastavená, pretože prebieha digitálna transformácia a každý má ten nejaký počítač, telefón. Dneska sa už nakupuje cez telefón. Ľudia už nenakupujú, že len sedia doma za počítačom, sú v parku, sú niekde inde a proste nakupujú. A výsledok toho, že ľudia budú nakupovať produkty, ktoré sú kvalitné, ktoré riešia zdravie, mám spôsobí aj to, že budete môcť zarábať. Lebo tu je tzv. Provízia z toho, čo sa predalo. Mne sa na tomto marketingu páči to, že váš systém odmeňovania nie je založený na tom, či sa páčite šéfovi a či sa vyšplháte na nejaké ministerské kreslo, ako v tomto prípade policajti. Lebo tam sa dostane len pár ľudí. Rozumiete, nemôže byť 10 ministrov, nemôže byť 10 riaditeľov pobočiek. Ale viete čo, v našom soft marketingu môžete mať, viete koľko riaditeľov, koľko chcete. To znamená, keď budete mať dostatočný počet ľudí, ktorým pomôžete a budete sa o nich starať, tak môže byť direktorov 5, 10, 50. Momentálne Duolife
hľadá a má plán, aby do 10 rokov malo 3000 direktorov. Niečo vám poviem, momentálne len 100 direktorov. Ešte hľadáme 2900 direktorov. Ak chceš byť direktorom, a hovorím ku každému, ktorý ma počúvate, chcete byť direktorom, tak na vás čakáme. Duolife chce mať čo najviac direktorov, pretože čím viacej direktorov má, to značí o tom, že je väčší trh. A títo direktorovia si užívajú nielen lukratívne peniažky, ale si užívajú dovolenky, automobily, druhé dovolenky. A to všetko majú prepojené dokonca takým spôsobom, aby to bolo spojené s elektronickým systémom, ktorý prezentuje za vás, ktorý vám pomôže odprezentovať to, čo vy by ste nevedeli. Máme tu rôzne podujatia ako Leadership Development Seminár, máme rôzne educampy, ako bude teraz, tento víkend. Rozdávajú sa auta, už sa rozdalo viac ako 400 aut a možno už aj viacej. Ľudia jazdia na dovolenky, luxusnejšie dovolenky. Proste Duolife expanduje do celého sveta a to je geniálne. A ako my tú expanziu môžeme spraviť? No iba tak, že sa rozoberieme a zoberieme si ľudí, ktorých máme okolo seba a povieme im, ľudia, mám skvelú príležitosť, mám skvelý biznis plán. Koho to bude viacej zaujímať, samozrejme takémuto človeku môžeme potom ukázať detailnejšie, ako sa to dá, ale za 30 minút sa to nedá spraviť. Takže oslovíme svojich známych, našich známych a takto sa to deje. Viete, prečo je toto najúspešnejší model? Pretože dneska je toľko reklamy na všelijakých billboardoch, letákov, v televízii, na internete, že už z toho ide hlava prasknúť. A ja naozaj si kupujem za poslednú dobu vo všetkých oblastiach veci, ktoré odporúčajú ľudia. Napríklad, ja keď som si chcel kúpiť svoju chladničku na víno, lebo si naše produkty dávam do chladničky na víno, tak viete čo? Ja som to nehľadal sám. Zvihol som telefón, zavolal som Romanovi Sikorovi, hovorím, Romane, ty máš sieť Euronix, poraď mi chladničku. Viete, akú parádnu mi zohnal? Aťko uvidel, akurát som mu nedávno kupoval. No geniálne. Ja si pýtam odporúčania. Keď idem kúpať počítač, zavolám Tomáš Rebeň, počuje, vieš mi poradiť počítač? Keď idem riešiť kameru, poradia mi tí, čo streamujú. Ja si pýtam referencie. Dneska je doba referencie. A toto vám chcem povedať. Potrebujeme referenciu, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť. A preto využívajte systém referencie. A keď budeme používať na starom modele bežať len na tom, čo nám reklamy tlačia do hlavy, tak Einstein povedal, že bláznostvo je robiť stále to isté a pritom očakávať iný výsledok. Bláznostvo je stále chodiť do zamestnania a čakať, že zbohatneme, lebo nikto na ňom nezbohatol. Bláznostvo je stále riadiť sa reklamami, ktoré nám tlačia v televízii do hlavy, nepýtať si odporúčanie a čakať, že budeme kupovať dobré výrobky. Bláznostvo je robiť to isté a čakať iný výsledok. A preto potrebujeme iný model. A náš model funguje na báze 7 krokov. Že si napríklad, keď chceme robiť cez internet, aktualizujeme profil, proste musia ľudia vidieť, že rozumieme veciam. Potom odovzdáme ľuďom hodnotný obsah a dáme im to, čo potrebujú. Potom si to všetko zoradíme do svojich kontaktov, na čo nám napríklad slúži aj BHS. Potom si vytvoríme s tými ľuďmi vzťahy, lebo obchod sa buduje na vzťahoch. Potom tým ľuďom ukážeme prezentáciu, či na YouTube alebo cez BHS-ko. Potom ich dosledujeme, že si to pozerali, pochopili a oni sa rozhodnú a budú robiť to isté. A tým pádom sa uzatvára celý náš cyklus a zrazu máme model práce, ktorý je pomerne jednoduchý, ktorý je efektívny. Není to to isté, čo robia zamestnanci. Je to niečo iné, je to aktívne. Viete, aký výsledok? Že máme iné výsledky. Úžasné. Práve v tom grafe, kde máme obrovské výsledky finančné a následne potom aj zdravotné. A budeme teraz trošku rozprávať o tom zdraví a budeme rozprávať o produktoch, ktoré sme si už povedali, že sú odsledované od zlatého štandardu. A teraz krátko pohovorím o produktoch. Budeme rozprávať o prvom produkte, o produkte Deň a noc. Môžem vám povedať, že sme nedávno pozerali podobný produkt, ktorý sa ale nedá úplne porovnať s našim produktom a mal, tuším, že 20 alebo koľko byliniek sebešťav a bol asi dvakrát, skoro až 4-krát drahší ako náš. A predstavte si, máme dva produkty, máme viacej byliniek a máme ich rozdeliť na deň a na noc. A chcem vám povedať, že toto je úplne geniálne, pretože rešpektujeme prirodzený metabolizmus človeka, ktorý je v harmonii s prírodou. Pozrite sa, teraz je nejaký čas, podvečer a my za chvíľočku pôjdeme spať a naše telo nabehne na nočný režim. A pokiaľ ho rešpektujeme, tak sa nám dobre povedie. Pokiaľ si vymeníme medzi dňom a nocou, tak máme obrovské problémy. Ľudia, ktorí dobre nespávajú, majú veľké zdravotné problémy. Preto napríklad produkt noc nám podporuje spánok, podporuje nám čistenie, produkt deň nám podporuje vitalitu. A toto sú základné produkty, ktoré fungujú na harmonizáciu celého tela. Do toho máme produkt ako vitamín C, ktorý nám podporuje imunitu, ktorý sa stará o našu silu, bojuje proti rakovine, je to čisto prírodná záležitosť, bez akejkoľvek chémie. Máme tu chlorofil, ktorý dokáže regenerovať našu krv, dáva nám vitalitu, energiu, potenciu, dávame lepšiu reakčnú schopnosť, podporujeme si mozgovú činnosť. Máme tu aloe vera,
Aloe vera dokáže krásne, ale krásne čistiť náš organizmus, roznáša, pomáha nám nastaviť krv a vyčistiť kapiláry, tak aby sme si tie živiny roznášali do svojho tela. Máme tu kolagén, ktorý sa stará o naše vlasy, oči, nechty, pokožku. Máme tu moju krv, ktorá sa stará o to, aby sme mali kvalitnú krv, aby to proste všetko fungovalo. Máme tu keratín, ktorý spolu s kolagénom sa stará o nádherné vlasy, aby nám dobre rástli, aby boli zdravé. Je to jediný produkt, ktorý máme na trhu, ktorý je vnútorne tak strebateľný, že keď ho vypijete, tak sa vám streba vnútra, sa vám regenerujú končeky vlasov, korienky. No je to proste skvelé. Do toho máme Regen Oil, ktorý sa postará o naše oči, o naše srdiečko, o náš nervový systém, o mozog. Máme v ňom D-čko, D3, máme v ňom K2, K7, lebo bez týchto dvoch vitamínov úplne vytiahnutých z prírody sa nedokáže strebávať napríklad vápnik. Hej, to je veľmi vážna vec. Máme Sanvital, ktorý sa stará o našu vitalitu pre malé detičky, ale dokonca aj dospelí ho užívajú na priedušky, na proste kašel. Máme tu k tomu Proimuno, ktorý je vyslovene vyvinutý na koronu a na rôzne záležitosti, ako je imunita dýchacích ciest. Obsahuje to kvercetín a ďalšie zložky, je to proste šupa. Sám som si to vyskúšal, keď na mňa čokoľvek išlo, zvyšil som dávku, úžasne to zaberá. Máme tu Prosty, ktorý pomáha spolu s kolagénom podporovať náš pohybový systém, regeneruje náš mozog, stará sa o naše vnútro. Ľudia, to je tak skvelý produkt. Zoberte si futbalistov žilinských. Oni frčia na Frostiku a na kolagéne. Prečo? No potrebujú mať výkon. Oni si nemôžu dovoliť byť slabí. Máme tu Borelis Pro, ktorý sa stará o boreliózu, likviduje boreliózu, likviduje parazitov, odolnosť nám tvorí na takú našu vnútornú imunitu, je to proste skvelé. Máme tu hĺbkovú imunitu, Proselect proti rakovine, proti rôznym zápalovým procesom, podporuje tvorbu glutatiónu v našej pečeni a vlastne to nám podporuje revitalizáciu celého tela. O hube reishi sa už dávno vie, že je to huba, ktorá podporuje večnú mladosť. Kedysi v Číne sa normálne, keď tú hubu našli a neodovzdali cisárovi, sa popravovalo. Ľudia, to je tak krásne, sú tam také zložky ako shiitake. Toto je úplne ale geniálny produkt, ktorý vás schopí, podporí a zároveň likviduje rakovinu. Máme tu Procardiol, toto je môj miláčik, pretože tento mi pomohol na srdiečko. Harmonizácia srdca, viete čo, srdcový sval v kuse, ale v kuse, že pracuje. My ho potrebujeme revitalizovať, starať sa o neho. Keď sa o niečo nestaráte, dlho vám to nevydrží. Máme tu Promigren, ten sa stará o bolesti hlavy. Máme tu Prorelaxin, toto je veľmi potrebný liek dneska po tom, čo na tu v Európe robí náš government, tak my jednoducho mnohí ľudia potrebujú trošku ukludniť. Zároveň potrebujú, aby sa im lepšie spalo, aby sa im v noci nevypla frekvencia mozgu. Čiže ukludňujeme mozog, ale nevypíname frekvenciu mozgu, lebo mozog musí upratuje, on si robí poriadok. Zároveň tvorí sa serotonín, dopamín, hormóny šťastia a toto nám podporuje všetko náš Prorelaxin. Do toho máme Proslimer, aby sme mali trošku štihlú líniu. Zároveň tu máme Prodeacid, ktorý sa stará o vyčistenie z toxínov a ťažkých kovov. Máme tu Cholterol, ktorý nám zabezpečuje reguláciu hladinu cholesterolu, pomáha proti krčovým žilám, proste úžasne pracuje. Máme tu Prosugar, ktorý nám dokáže vlastne naše telo riešiť metabolizmus, najmä cukrovkári. Pomáha nám strebávaniu cukru. Máme tu Prooptical. Dneska je doba počítačov, telefónov, mobilov. Všetko to nám ovplyvňuje oči. Prooptical je klinicky testovaný, ktorý má v sebe zeaxantín, luteín a stará sa o našu makulu, o naše oči, aby boli vitálne. Spolu s olejom úplne geniálne. Do toho tu máme raňajky, aby sme sa vyživovali správnymi potravinami, rôzne tyčinky, ktoré máme ako takú maškrtku 10. A pre tých ľudí, ktorí si to nevedia nastaviť pri tomto množstve výrobkov, tu máme energetické, metabolické, čistiace, nervové systémové balíčky, ktoré sú tu vlastne ich 13. Je to nastavené podľa biologických hodín, proste niečo špeciálne, čo málo kde nájdete. Keď si kúpite liek v lekárni alebo dostanete predpísaný, určite nedostanete biologické hodinky, ako ho používať. A tie lieky nie sú nastavené na biologické hodiny človeka, kdežto toto áno. To je úžasné. Do toho tu máme celú sadu kozmetiky, ktorá je prírodná, ktorá obsahuje napríklad chlorofilový peeling, ktorý neobsahuje sol ani nejaké abrazíva plastové, ale obsahuje cukor, ktorý vlastne pomáha ako abrazívo škrabkať tú starú kožu a zároveň revitalizuje pokožku. Do toho tu máme kolagén, ktorý môžete natierať a ten kolagén sa vám dostáva do podkožnej vrstvy a krásne vás regeneruje. Máme tu krémik na ruky, ktorý dokáže nádherne čistiť naše ruky a starať sa o ne. Myslím čistiť teraz v tom, že ak tam máte tú ruku umytú, tak on vlastne sa postará o tú vitalitu od tej ruky, aby tá ruka bola svieža, aby tá ruka mala krásny vzhľad. Hej, nie že by to bolo nejaké abrazívum, ale to je vlastne, tá ruka je krásna, vitálna, nádherná.
keď majú ženy krásne ruky, veď to je krásne. Hej? Máme tu keratín, kondicionéry na vlasy, šampón, nádherne, keď máte vnútorný keratín užívanie a doplňate si to znútra a potom ešte aj zvonku to prekryjete, no potom máte také vlasy ako táto žena, nádherné. Máme tu kreatínový šampón, kondicionér, máme tu zubnú pastu, ktorá ako jediná na trhu je rozdelená zase na biorytmus deň a noc. Úžasná vec, máme tu krémy, ktorý je môj miláčik, ten sa natieram, dokonca mi odstránil bradavicu na ruky. Keď si urobím ránku, poštípem a komár, natieram si to tým, pretože to krásne dezinfikuje, ale zároveň aj chladí, zároveň to jednoducho hojí. Obsahuje to čajovníkový olej a ďalšie veci. Máme tu aloe vera celú sériu od krémov na omladenie, po čistiacu vodu, po tonery, dokonca teraz máme intimnú penu, máme tu šampón na denné použitie, máme tu shower gel. Proste celá rada kozmetiky je urobená na aloe vera, ja ho nebudem celú ani rozoberať. Je to proste úžasné, toto mydielko je geniálne, môže ísť do intimnej časti, dokonca keď sa vám dostane do očí, neštipe vás, obsahuje v sebe baktérie, obsahujú tieto veci v sebe, napríklad kmeňové bunky z aloe vera. Krásne táto micelárna voda čistí, no to sú veci, ktoré sú úplne, ale že tutovka. Ale to je taká bežná kozmetická rada, ktorá funguje. Poprosím, aby si niekto vypol mikrofón. Toto je kozmetická rada, ktorá je taká bežná, ale pozor, prichádzame do deluxe rady Lazizal, ktorá je luxusnou radou. Nazvem to krémik, tabletky a sérum fungujú spoločne. Tabletky znútra, krémik sa dáva na noc a ten Lazizal sérum sa použije tak, že vám veľmi rýchlo dokáže krásne vyhľadiť vašu tvár a dokonca ja som to vyskúšal na sebe, dokáže vám krásne stiahnuť vrásky. To je úplne wow efekt. Keď som to kdekoľvek ukázal, tak ľudia povedali, to snad není možné. A je to možné. A pozrite sa, aký vysoký index naturálnej prirodzenosti. To je niečo neskutočné, čo my máme. A potom prichádzame do športovej rady, lebo dneska podporujeme športovcov. Slim Shake, ktorý má patentovanú formulu Slendacore, ktorý vlastne dokáže spôsobovať chudnutie a zároveň vás vyživuje. Do toho máme príchute, ktoré sú čisto prírodné. Do toho máme protein shake, ktorý je urobený na extra kvalitu. Má v sebe formulu WhatsApp a ďalšie veci, ktoré vám dokážu urobiť to, že počas cvičenia, pred cvičením, aj po cvičením vám podporujú tvorbu svalovej hmoty. To je jeden z mála proteínov, ktorý nezáleží na tom, kedy ho užijete. Má geniálnu chuť a je čisto prírodný. Úžasná záležitosť, cenou ani nehovorím, parádna vec. Máme tu teraz nové veci, ktoré prišli. Hej, a máme kopu veci, ktoré užívajú naši sportovci. Takže preto hovorím, treba tú kvalitu si oceniť a takúto kvalitu oceňujú dokonca aj ľudia, ktorí predávajú auta. Niekto povie, prečo to dávam teraz na konci? No aby ste vedeli, že také firmy ako BMWčko, Jaguar, Mercedes, Land Rover nás odporúčajú. Myslíte si, že Mercedes by odporúčal nejakú poľskú firmu, čo neexistujú nemecké firmy? Prečo odporúča poľskú firmu? Pretože to je najvyššia kvalita. A ja záverom tohto všetkého vám chcem povedať, že firma Duolife vyvinula geniálny model, kedy môžeme mať perfektné zdravie. Videli ste, že tie produkty, keď som prebehol, to je vlastne celý komplex celého tela. Tam nie je snáď ani jedna oblasť. Napríklad som zabudol otvárať probaktilárdy, ešte som ho ani neukázal. Máme ešte aj na črevný systém. Máme mnoho nádherných vecí, ktoré vlastne máme naskladané, aby sme si zrevitalizovali celé telo na kompletku. Zrevitalizovali si peňaženku. Do toho sme mali obrovské vedomosti, čo sa týka podnikania, vzťahov. A napríklad teraz bude Educam, ktorý bude úplne úžasný a ľudia sa budú učiť osobne sa rozvíjať. A keď toto všetko vyskladáte, čo sa stane? No stanete sa úspešným človekom. Pretože k úspechu potrebujeme 3 veci. Aby sme rozumeli tomu, čo robíme. To znamená, vzdelávame sa o produktoch, o financiách, o vzťahoch. Aby sme milovali to, čo robíme. Aby sme milovali prírodu, aby sme milovali vzťahy. Aby sme milovali to zabezpečenie, ktoré nám to ponúka. A aby sme to verili. Aby sme verili naozaj, že to, čo robíme, je dobré. Keď budeme rozumieť, milovať a veriť v to, čo robíme, určite sa vám dostaví úspech. A ja každému jednému z vás prajem, aby ste boli úspešní, aby sa vám dobre darilo a verím, že táto prezentácia sa mi podarila za nejakých 33 minútiek a prajem každému jednému veľa úspechov. Lúčim sa s vami a verím, že táto prezentácia vám doniesla taký rozhľad o tom, čo ten projekt Duolife vlastne, čo ten projekt Duolife tu, ten soul marketing donáša do ľudského života. Takže majte sa krásne, užívajte si život, rozumejte tomu, čo robíte, milujte to, čo robíte, verte v to, čo robíte a buďte úspešní. Ďakujem vám všetkým.